Raz a znova zdravím sa Spider a vítam vás pri videu, ktoré je s LTTB.com. Dobre som to vyslovil, dúfam, že áno. Takže, bol update. Okrem updateu som urobil ja jedno také video, v ktorom som sa vyjadril, že tie videá nebudú, z jednoho dôvodu. A totiž nepríjemná situácia ohľadom môjho výpočtového mechanizmu, čiže počítaču. Urobil som takú hnusnú vec z mojej strany, a totiž vykopol som Nuka z pred jeho počítača, teraz tu sedí za mnou a robí si úlohu z matematiky, čo je neuveriteľné, to nerobil už asi 2 roky. Takže vlastne som svetec, keďže som prinútil malého chlapca, aby sa učil do školy, starám sa o jeho budúcnosť a vlastne cez jeho počítač občas niečo natočím. A toto je práve, dobre, moja neschopnosť šoferovať, ale okrem iného je to LTTBčko, čiže nová tier 7, ruské lajtko. Vyťahol som ho preto, lebo som ešte dorábal misiu. A teda prečo mám takú dobrú náladu? Je to jednoduché, konečne som dorobil to sprosté káve 220 misiu. To som tiež dal zase nejakú gramatickú kategóriu, ktorá tam nemá byť. To nevadí. To nevadí, nenecháme si pokaziť náladičku. No a bol som taký nadšený z toho, že hoci nemám rád tieto nové lajtka, lebo... Neviem, proste... Ja mám už lajtok plné zuby, mne už lezu hore krkom. Predstavte si, ako to asi môže vyzerať, keď vám leze lajtko hore krkom. No presne tak, pri tejto fyzike. No a prečo? No 25 krát ste museli splniť tú blbú misiu, aby ste mali káve 220. Čo som spravil? 25 dní za sebou, jak retard, drtiť s lajtkami, ktoré ma nebavia. No, asi tak, no. Napriek tomu je tu jedna hra, ktorú vidíte na Mountain Passe, nevinový matchmaking, a nikto tu nestráži túto cestu. Ak si sledujete bitku a nepočúvate, čo hovorím, a sústredíte sa, tak vidíte, že ja už som vlastne na nepriateľskom base a oni absolútne total ignore. Nič. Ak pán teda dostal náklad od našej artny za 1000, tak sa to rozšľuje. Jo, no mal, vidím sa v ňom. Čo je problém Nukeho počítača? No tak on je taký zákerný, že občas laguje. On občas laguje takým hnusným spôsobom, ktorý uvidíte práve teraz. Tu som vystrel za jazdy. Tento stroj má zaujímavé 85 mm dielo, čo je celkom slušné. A vidíte, už to chytá lagy a netuším, čo sa deje, takže pritisneme sa na neho a budem dúfať, že ho zničíme. Mimochodom, tento lag mi zobral takých 5 sekúnd, čo je asi počet sekúnd, alebo 4 sekundy, čo tento stroj nabíja, ktoré neskôr budem potrebať, ako vidíte. Takže Artinka je mŕtva. Prvá vec. Pokiaľ hráte s lightkom a zničíte Artinu, tak ste 50% svojej úlohy splnili. Ako na rovinu je to tak. Proste lightka versus Artinky, to je hlavný nemezis. A to sme spravili, takže teraz môžem aj streliť troch vlastných, to je jedno, budem proste prospešný predtým, lebo som zabil Artinu. Čo dodať? No a za chvíľku vidíte, že ono zase tie nepriateľe nie sú úplne blbí. Ale kým sa sem dotrepu, tak odzadu to si dá ďalšia, to je 25-2. A to nebol taký úžasný cieľ, predsa len tier 7, koho trápi, asi nikoho. Ale tak každý frak poteší, ale jak Tiger. Zase odzadu. A tunak už 50-100 prišla, nepríjemné. No, a ešte teda stierka, čo už. To je práve to, že keby som možno nemal ten debilný lag, tak by som to stihol presne akurát. A teraz by som nebol na ranu, že? Mimochodom, zásah za 337? Neskutočné. Dobre, tento stroj, ja sa musím pozrieť opäť, aby som niečo o tom povedal, má priemerný damage 180. Takže mi príde trošku od veci, že som mu dal 337, podľa mňa to bola nejaká hovajna a nikto ho musel streliť, asi tá T25-ka zrejme. Napriek tomu, nevadí, máme 4 fragy. V priebehu pár sekúnd, takže to je pak trošku, neviem, či inšpirácia, alebo sa chcem iba pochváliť, alebo pochvastať, alebo čokoľvek. Jednoducho vidíte, že občas aj na takejto uzavretej mape sa dá prešmiknúť pomedzi nepriateľov a narobiť im v zadných radách celkom peknú šarapatu. Počínajúc GV Tigrom, cez Jak Tigra, až po T25-ku T4-ku. Ale aby toho nebolo dosť, tak samozrejme ešte dokončiť tu na moju ničivú operáciu na strede, keďže nepriatelia už vlastne obklúčili dvoch strán. No, tu tak uvidíme jednu nepríjemnú vec ohľadom tohto vozidla. Takže, prvomade, aby som povedal niečo múdre. Tento stroj je veľmi obratný a pomerne rýchly. Je to rýchlejšie ako väčšina ruských strojov, na rovinu si povedzme. Ale tá akcelerácia zase není úplne úžasná. Tá veľkosť toho vozidla je pomerne značná, hlavne tá hmotnosť. Ten pancier je obrovský, 80 alebo koľko to má, 90 tuším. Pancier klopený spredu, to je viacej ako T-43, čo je metko na rovnakom týre. Toto podinga zďaleka najviac zo všetkých lajtok, by som povedal. Dobre, až na pár klopených zázrakov z francúzskej dielne, ale povedzme dinga to slušne. Hlavne keď stretnete napríklad tie nové americké lajtka, tak tie vás dingajú jedna raz, hlavne ten Chaffee, ten nemá šancu proti vám. To dielo je perfektné. A toto nemám ešte to najlepšie dielo. Potom budem mať ešte lepšie za chvíľu a to je sila. Ale tá depresia a elevácia, proste je to Rus. Tá depresia to je jasné, ale tá elevácia, sledujte.
Opäť je tu jak manter a zase 14% života, ale ja nesklop nevyťahnem. Nie, že nesklop, ja nevyťahnem to blbé, ale teraz musím nadsúvať. A keď nadsúvam, tak bum, je mŕtvy. Zradil som pár sekúnd, mohol som ju využiť lepšie, napríklad teraz, keď uvidíte, tak bum. A už T-26 je štvorka, už po mne ide, takže ono ten panzer je slušný, ale keď dostanete takto zhora do turetu, tak myslím, že nie sa čo čudovať, že ma zničú. Takže, napriek tomu, rýchla bitka, dostal pekný náklad od našich. Čo by som povedal k tomu updateu, takže aby som teda sa vyjadril práve k tomu updateu, ktorý tu prebehol, respektíve. Ten update má celkom, nemôžem povedať, že nejak extrém šokoval, alebo hoci čo sa týka grafiky a tak, pretože keď sa pozriete napríklad nový vizuál výbuchov a všetkého, napríklad čo také zvláštne, keď strelíte do auta, ako myslím auta, také ten, čo sú tie prekážky na ceste, proste autička, tak to auto exploduje neskutočným spôsobom ešte viac ako tank pomaly. Zaujímavé, keď strelíte do cisternového vagónu, napríklad na N-sku, nejaké máte, tak tiež tam vznikne krásna čierna explózia skoro až. Neviem, do akej miery je to realistické, do akej miery je to skôr pre efekt, ale vyzerá to pekne. A neviem posúdiť, či mi to spomaluje počítač alebo nie, lebo momentálne môj počítač je tak trošku mimo. Čo však povedať tým tankom? Pridali nové lightka, to vieme. Tie lightka sú trošku iné ako boli na teste. Nuke rozprával o tom, aké toto brutálne obratné, úžasné, aké RU, ten Speckpanzer, čo sa to volá, aký je perfektný. A nemám z nich taký úžasný pocit, aký mal z nich Nuke na teste. Z čoho teda logicky a teda veľmi subjektívne vyvodzujem, že asi ich na tom teste trošku zhoršili, aby v reáli, keď už potom vydajú, čiže teraz, neboli až tak OP ako vtedy. To znamená, že pokiaľ ste si mi hrali na teste, aby ste neboli sklamaní. A napriek tomu sú to slušné a solidné stroje, o tom nie je žiadny pochyb. A som zvedavý, čo ešte ponúkne americká línia, tam som iba na tej tier 6, tá ma sklamala. Tam poviem jednu vec, aby som teda bol trošku užitočný pre vás. Ľudia, nepoužívajte automatické nabíjače na amerických lightkách. Nikdy, proste je to bullshit. Prečo? Ten Chaffy bol zmený na Chaffyho 5-kového, ale potom je tam ten 6-kový Chaffy. Ono to nie je Chaffy, ale viete čo myslím, vyzerá to ako starý Chaffy. S tým veľkým turetom. Jak sa to volá, neviem, Nuke mi neporadil, lebo sa mu sústredí. Proste viete čo myslím, tier 6 lightko americké. Ono to má na výber zo 7,5 niekoľkých kanónov. Prvé dve sú na nič, ale posledné dve máte tam dobrú 7,5 s dobrou penetráciou, dobrým aimingom, dobrou presnosťou a tú horšiu. Tá horšia je lepšia akorát v tom, že je to autoloader. On nabíja 20 sekúnd, má 5 rán v zásobníku, je to 7,5 a prebíja medzi každou blbou ránou 2 sekundy. Je to normálne? No nie je krucinál, keď vy nabíjate 3 sekundy normálnu 7,5. Dobre, neviem či presne 3, ale viete čo myslím. Aby ste 20 blbých sekúnd nabíjali kvôli 5 takým malým ranám, však ten zasraný Chili nabíja 10 sekúnd a to má 3 rany, čo iba o 2 menej, takže vlastne je to pomerne vykompenzované. No to je jedno, zamotal som sa. Hlavné je, že ten autoloader podľa mňa neplní úplne tú funkciu autoloadera práve preto, lebo prebíja 2 celé sekundy medzi každým výstrelom, čo je skoro tak veľa, skončil mi replay, skoro tak veľa ako keby ste nabíjali normálne delo, ale je to na úkor penetrácie a aimingu a všetkého vlastne. No. Takže, toto bolo LTTB. Neviem, čo tá skratka znamená. LTP, Learn to Play, kto vie, čo môže byť toto. Pokiaľ niekto tušíte, napíšte to do komentáru pod video. A mám tu pre vás nejaký ďalší materiál, ktorý pôjde do videí, keď Nuka na budúce úspešne vykopnem bez petkompu. Pretože už v rámci toho, jak som plnil misie, sa mi nazbieral nejaké replaye. Môžete očakávať, čo to bolo. Môžete očakávať Leopard jedničku, taký jeden replay mám. A potom samozrejme ešte nejaké tie lightkáči. Nie, Chili, to je. Hovoril som tu o Chilim a to by som strašne rád ukázal, lebo to je, no neviem, nechcem sa k nemu vyjadrovať, necháme sa na potom. Takže tabulku vám neukážem, bolo to nejaký tretí klas. Táto bitka čistá fragovačka, nič zásadné, ale chcel som proste ukázať jednoducho, občas sa podarí, keď vidíte tu možnosť, ten koridor, že tam je, využite to, nabehnite tam, zničte artilériu a choďte im odzadu, rýchlo, čím rýchlejšie, lightka. Tento mesiac bude patriť lightkam, tak ako patril doteraz. Treba to jednoducho s nimi rozbehnúť. Zdynamizovať tú boisko trošičku. Takže z mojej strany všetko, som Spider, toto bol LTTB ruskej výroby a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Zdar!